Výborná práca, Jenny. Po tom tvojom úvode som myslel, že ti to nepôjde, ale vidím, že som sa mýlil. Len tak ďalej a môžeš rovno preskočiť ročník. Jediný problém je, že tu máš len výsledky. Kde je postup? V inom zošite. Mhm. No tak mi ho prines. Polovica bodov je za postup. Ja som to ratala v nemocnici. A asi som ho tam zabudla. Prepáčte. Mhm. No nevadí. Jenny, myslím, že na matematiku máš veľký talent. Nepotrebuješ doučovanie. Tak. A budúci týždeň prídem rovno s postupovým testom. Brže odišiel, až máš od neho pokoj. Chce mi priniesť postupové testy. A teraz mi nemá kto pomôcť. Určite prepadnem. Prepáč, bol to blbý nápad. Zavolám sem Tomáša. Tvoj učiteľ je ešte stále tu, takže ak musíš niečo povedať, teraz je ten správny čas.